Pekný deň, volám sa Dominika, založila som KAF Academy a taktiež robím kundalini aktivácie každú sobotu na Hero Hero práve väžba, takže môžete si ma aj tam nájsť. Ale dnešná otázka bola od mojej zlatej klientky, ktorá sa pripojila do kurzu kundalini aktivácie a sa ma tak pýtala, že Domi, a naozaj ja budem schopná robiť toto a budem mať tieto schopnosti. A ja by som vám chcela dnes prezradiť, že ako to teda bude fungovať. A veľmi dôležitou tou súčasťou vás je, že chcete, aby to fungovalo. Videla som nespočetne veľa ľudí, ktorí sa nesnažili a prišli o svoje veľké nadania a videla som veľmi veľa nešikovných ľudí, ktorí prišli na to, ako tú danú vec vyšpičkovať, spraviť. A je to od vášho nastavenia. Keď vy na sebe budete makať, tak pomocou jednoduchých rituálikov, ktoré vás naučím aj na KAF Academy, sa naučíte vnímať tieto citlivé energie. Je to len o tej praxi, ktorú potom budete mať. Lebo vždy je jedna vec teória, ktorú si viete naštudovať, a druhá vec je prax. Preto nechcem robiť len čisto online kurzy, aby ste si to precítili, aby sme sa spoznali a každý má na niečo iné nadanie. Každý inak vníma napríklad aj elementy. Niekto má rád element ohňa, rád sa pozerá do krbíka, niekoho nabíja element vzduchu, že keď je v prírode a napríklad je tam aj nejaký fúčik, že cítite tú energiu. Niekoho nabíja sprška alebo kúpanie sa v mori. Každý máme niečo iné a kvôli tomu som aj ten kurz, ktorý robím s babami, a ten KAF kurz kundalini aktivácie prispôsobila aj elementom, aby ste chápali tú energiu, lebo každý ju naciťuje nejakým iným spôsobom. Takže v rámci toho 5-týždňového kurzu sú vlastne 4 týždne, kedy vy odhalujete tú kundalini energiu aj pomocou takýchto rituálikov, ktoré vás naučím, a potom už praxujete reálne na konkrétnych osobách a si to ukazujeme u mňa doma. Mala som to v štúdio kundalini aktivácie v Leviciach, ale som sa rozhodla, že je to lepšie na samote u mňa domčeku, kvôli tomu, že niekedy môžu vrtať susedia, alebo je tam hluk, keď išiel výťah, a prišlo mi to tak, že ja som taký ten srdečnejší človek, ktorý má rád tie návštevy, rád má tých svojich hostí, a som veľmi rada, keď ma vidíte u seba doma, keď sa nemusím na nič hrať, ani sa nehrám, a keď aj vy sa cítite tak domáckejšie. Takže rozhodla som sa, že tie kurzy kundalini aktivácie, keďže ja to vždy robím aj v malej skupinke, aby som sa vám vedela venovať, budú u mňa na domčeku. A budú tam aj také tie vychytávky, ktoré vždy robím, že sú tam biosirupčeky, ktoré robí moja mamka, ovocie, ktoré mám zo záhradky a tak. Takže veľmi sa na vás teším. Tí, ktorí cítite, že by ste sa to chceli naučiť, určite mi napíšte. Ja vám dám aj taký kvízik, že či ste vlastne pripravení na to, aby ste tie kundalini aktivácie sa aj naučili už teraz, alebo či je ešte vhodnejšie počkať. Jediné, čo ja tam cítim ako najväčšiu blokáciu, ktorú ľudia majú, je, že vy keď cítite strašný nedostatok financií, lásky, zdravia a chcete robiť tieto aktivácie, tak nie je to pre vás vhodné z jedného prostého titulu, že vy nemáte tú energiu sami pre seba, tak ju neviete rozdávať. Neviete tam byť tým katalizátorom všetkej tej energie, a vtedy vám radím, že najprv zapracujte sami na sebe, na tom svojom živote, kľudne si robte aj tie aktivácie cez Hero Hero, alebo kľudne navštevujte aj osobné aktivácie, ktoré majú Kundalini Activation proces lektorky. Ja proti nim naozaj nič nemám, mám tam aj kamarátky a som veľmi rada, keď vám to pomáha. Takže aj to je cesta a potom vás to tam navnadí a budete cítiť, že toto sa chcem naučiť a ja som tu potom pre vás.
Majte krásny deň a prajem vám všetko dobré.